tomto videu si povieme, ako sa nastavuje online formulár. Do horného ľavého okienka nahrajte vaše logo. Nižšie v nastaveniach si môžete zvoliť rôzne možnosti. Ako napríklad zobraziť možnosť výberu pracovníka alebo zobraziť možnosť výberu služby. Ďalej si viete navoliť farbu písma či pozadia. V časti Oznam si viete zadať text, ktorý sa viaže k rezerváciám. Napríklad za zrušenie termínu tesne pred jeho začiatkom zaúčtujete poplatok. Tento oznam nájdete vo vašom formulári pod názvom vašej prevádzky. V ďalšej časti vľavo si môžete povoliť recenzie. Tie sa vám ukážu vedľa výberu služieb. Nezabudnite ani na odkaz na váš Instagram, vďaka ktorému sa tam vaši zákazníci ľahko prekliknú. Ak máte web stránku, je vhodné ju tiež vyplniť. Pozrime sa teraz vľavo v hlavnom paneli na sekciu Marketing. Tu nájdete odkaz na váš formulár. Taktiež tu nájdete iframe na vašu web stránku alebo generovanie QR kódu, ktorý si viete vylepiť na vašej prevádzke. Okrem iného sa v tejto časti nachádza aj Google Tag Manager. Úspešne ste zvládli nastavenie vášho online formulára. Ešte zo pár krokov a rezervácie sa vám budú hrnúť sami.